Toto video dopozerajte do konca. Tak čus lidi. Ja tu čakám môjho syna. Už mal byť dávno zo školy. Neviem, kde sa poplietol. Že tam bol do 6 ráno. Keď je už štvrtok. Alebo není škola. Čo reveš? Čo plačeš? Mimo po škole, šikanátori. Jaj, to boli prázdniny po škole. Za to si musel ísť do školy. To si asi mal po škole. Do 6. Kde boli tí šikanátori? Pri škole. Ukážem ti. Neviem teraz, kde šli. Zavrela sa brána, no. Kde si ich videl utekať? No kde tam? Toto sú oni? Môžem šikanovať. Už keď si ich vezli do školy, akože. No. Ja som šikanátorov vezil do školy. Ďalšiu dievku. Ďalších. Ďalších budú šikanovať, no. Ďalšiu luxusnú dievku. Ja už nie som si šikanátor. Ďalších, aby šikanovali dievku. Ale oni len majú, vieš, limuzínu. My máme klasické Lambo. Ale aj ja môžem mať limuzínu. Že predám Lamborghini, kúpim limuzínu. Lebo je tu zákon, že nemôžem mať 2 autá. Alebo 3. Len jedno je zákon auto. Veď v tomto meste. Ja by som chcel veľmi Ale na Lambu sa povozíme po meste. Kde si videl, akým smerom utekať šikanátorov? Tam je ich auto. Aké farby? To oranžové. Alebo aké to je. Že tu nevidím žiadnych ľudí. To ich bolo auto. Neviem, To kde je šli. bolo auto. Asi išli letieť, nie? Oni išli zase na dovolenku. Viem, čo to. Si jej auta nič nezostane. Čo to, prečo som do nich sadol? Ale
Ale mešky odsekám auto. Ale ja ešte idem do letiska. Poď syne. Do letiska. Oni ti hovorili, že pôjdu do akého lietadla? A oni povedali, že iba pôjdu do lietadla. Pôjdu do lietadla. Neviem do ak. No, že nepovedali. Keď mali letiť do Washingtonu, zahodili im led. Neviem, kde leteli. Ideme sa pozrieť, či tam náhodou nie sú. Poďme. Alebo nešli dole. Majú problém. No čo to nie sú, no to prečo mi hovorí. Mali ísť tam. Koľko lietadiel sú? To tu teraz má letieť. Tak vystupujeme. Padáka? Nie. Bez. Ja idem bez. Kde je to? Kde? Tam sú tie dvere, keď chceš bez. Sú ako také dvere. Toto? Nie. To? Ja ťa čakám už pri aute. Alebo v aute už pri letisku. Chceš limuzínu? Ja nechcem nič. Kúčim tam smažené kúracie. To je reštaurácii. Kde si ich videl utekať? To sa ťa pýtam. Na letisko bol. Šli do lieta. Veď tu aj stojí táto. Veď tu dievky stojí cesky. Toto je dievčenská akože. Chcú mi povedať. Veď tu sú len samé dievky. Do toho šli. Nevysvetuješ. Ako vyzerali? Kedy šli do lieta. Ako vyzerali? Boli takí celí čierni. No ja sa idem prezlieck. A boli mali. Dobre, tak leteli s rodičmi. Dobre. Takí z rodičmi leteli. Dobre, a idem do Heaven Plaza. Sa prezlieck. Prečo? Lebo vedel si, že ja vlastním Heaven Plazu. Neviem, či je vlastný. Ale na poliu vlastním. Ja sa tu môžem prezlieck. Dáke tajnej miestnosti. Sa mám prezliekať. Môžem prezliekať. Neviem, ale je tam dáka tajná miestnosť, či môžem tu Heaven Plazy vyzerať ľudí. Neviem, kde už je tá tajná miestnosť. Toto čo je? Tam vysielajú správy.
No čo robíš? Mám sa prezliecť na inú postavu. Nie, neprelekaj sa. To ma hneď budú poznať, kto som. A nespoznajú, že som to bol ja. Radšej to nejdem robiť. No. Ideme dať rifles. Nie. Tak to mravím. Dobre, ja idem do bazéna. Nebí ma. Ťa vyhodím medzi šikanátormi. Alebo pôjdeš ešte do školy. Ja sa cvičím ako nosikátor. Tak ja To mal vedieť. Ako mi spavne postavu. tak ti kúpim niečo. Aj bez trika. Rýchlo mi to kúp. Kúpil som ti boxovacie vrece. Ak ti nevadí. Ja si chcel postaviť v škole, máš tu boxovacie vrece. Ja idem do bazénu. Ja mám tu 4 ruky. Ja mám 4 prsty. A som si všimol, že máš 4 prsty. Poď do bazénu. Ja mám tu 4 prsty. Pozri, ako zadržíš dých vo vode. Ukáž na chvíľku sa vynor. Na chvíľku sa vynor. Ja ti len kážem. Ja som si už myslel, že si mi zliekol tričko. To by si ako potom išiel do mesta. Ako dieťa. Už môžeme z bazéna. Už aj ja mám oblečené tričko. Nechcem hrať Rivals. Nech to tu otravuje zase taký Spider-Man z tému. Dostáva ban. Videl si toho Spider-Mana z tému? Dostal ban. Ja si idem odpočinúť. A prečo sa nemôžem takto ľahnuť? Pridávam do family. Aby som ťa mal mať v family.
Už môžeš? Môžem. Kto dá posilku? Neviem. Straší. Ja idem spať. Toto je moja izba. Tak ideš do svojej. Kde je moja? Ukážem ti. Len chvíľku máš počkať. Ja mám pocit, že som ti vymazal to boxovacie vrece. Ja mám taký pocit. No čo to, prečo? Ideme do nákupu. Ja zapnem nákup. Kúpil som nákup. Ešte tu spavním jeden počítač. Pre jedného. Tam bude mať ten mladší. Tam ten ako z dreva. Dobre, moja izba je vybavená a môjho syna izba. Syne, kde si? To je tvoja izba. Len ti potrebujem dať kde telku kúpiť. Dobre, už som ti kúpil telku. Vidíš dobre?
Ažko jeden komp. Ažke. Čo to som ti zabudol kúpiť? Vypni ju. Ale neviem. Ty nepotrebuješ tú lampu, čo ja mám. Ja už idem spať. Tatiš, nemal som špatný sen. Ešte ja chcem spať. Ale nemal som špatný sen. Chcem spať. Ale špatný sen sa mi šil. Ja som sa len postavil, že som tu počul behanie. Behanie som tu počul. Na to som sa zobudil. A ty tu ešte ideš do mojej izby. Chcem ešte ja spať. Ale som mi sen sníval. Rozumieš? Dáko to prekonaj. Chcem veľmi spať. Dobre. Dobre, tak si zahraj na kompo. Keď sa ti sníval špatný sen. Ažko, idem spať. Však dobré ráno. Som zase zobudený. Pozri, aké sa zo mňa stal gigačet, keď som spal. Ja viem, ako si to urobil. Ja som to nejako neurobil. Ja si viem dať. Ja som gigačet. V žiadnom prípade. A ja budem gigačet o chvíľu. Keď pôjdem zacvičiť. No, asi o tej 11. pôjdem zbyť tých šikanátorov. Tati, idem pozerať telku. Dobre, Alebo hrať na kompo. dobre. Mám presto tú otvorenú base. Idem do garáže. Dobre, ja už idem pozrieť. Nech sa zase na mňa pripojil. Nejaký frajer uvidí, že je dobrý rival. Dobre, už ideme zaparkovať. Ale nabúrame ešte do školy. Čo ty tu stojíš, maličký? Šikanátor! Ja ťa spijem! Neboli to ty slaboch. Toto máš za môjho syna. Čo si mu spravil? Počul som tvoj, že ostatní šikanátorovia išli na dovolenku. Išli ostatní. Au, au, au. Au. Ešte ťa poskáčem. Dobre to máš za to, že si zbil môjho syna. Už ideme domov. Ja sa idem osprchovať po tej bitke.
aj oblečením. Už. Kde je vlastne môj syn? Asi išiel do jeho izby. Išiel sám sa do svojej izby. Tak sa ja už sprchujem. Lebo ja musím byť osprchovaný. Asi môžeš sa voziť až k skriborke. Sprchoval som sa. Prišiel si rovno z Patra? Nie. Kde si bol? Išiel som do reštaurácií sa najesť. A mal si také prachy? Mal. Furt mám prachy. Zbil som toho jedného šikanátora. Kvôli tej zbrane mi každý dáva prachy. Zlatej. Ho. A vieš, ja som zbil toho šikanátora. Mám milióny. Zbil som šikanátora, vieš. Videl som, keď som rovno jedol, troška som videl. Čo si ho videl? Ako išiel, ako reval a išiel okolo reštaurácie. Ja som ho Keď som skopal. vychádzal. Ja som ho Videl som ho skopal. pri obchode. Ako išiel s plačom. A kde šiel smerom? On tiež išiel do reštaurácií a bol sa mi omluviť. Karma je zdarma. On mal taký škríkľavý hlas. Počul som drevo, taký škriekľavý mal. Aj rozprával, že je šikanátor škriekľavým hlasom takým. Prečo ma búcháš? Ja si radšej dám na druhé, aby si ma nebúchal do oka. Prečo mám knihu? Nechcem knihu. Už požrajme jeden. Pozeráme správy, ako naháňajú policajti takých asi šikanátorov zase tých. No to rúžové Lambo mali tí šikanátori, ktorý je reval. On mal auto. To mal zaparkované pri reštaurácii. Zaparkované. To nenahám páčiť, že už má aj pri reštaurácii to auto. Už mu policajti začali nenáhňať, prečo furt tam je auto. A vieš? To sú ešte tí starí policajti, ktorí boli v Brookhavenu. To je staré šikanátorové auto. Ktorý nemal. Už má teraz také žlté. A toto sú ešte starí policajti, mali A to je auto. tiež staré. To je staré. Volá môjmu synovi kamoš. No, volal. Nechápem, prečo mám také zvonenie. Môžem si ho vypočuť. Počuli ste, ako môjmu synovi hovorí kamoš všetko. Také veci, ktoré ani nechcete vedieť, čo mu furt volá
jeho kamoš, Nechápem, môjmu prečo synovi. volá. Musel som sa vypojiť kvôli nemu. Kde si sa musel? Musel som sa dane vypojiť v Brookham. Musel si odísť akože do telefónnej budky. Čo mimo Brookhaven. Sme byli z tých šikanátorov. Tak zatiaľ sa uvidíme v ďalšom videu. Tak čaute, hej.